že iste viete, že je nová verzia Minecraftu 1.5. A v tejto verzii sú nové veci. Ukážeme si teraz aké. Takže poprvé. Sú tu raz, 2, 3, 4, 5 nových blokov. Kremeňový blok. Nový nether blok, redstone blok. Tento, jasné, že vidíte, že sa nájde v pekli. Modej 0 a keď ho vyťažíte, no tak vám vypadne ako keby pierko, ja neviem čo to je. Z toho, keď si to dáte takto, sa vám urobí kocka kremeňa. Je to pomerne pekná kocka, potom sú tu nové ešte. Je tu nový, neviem, nejaký vozík s násypníkom, kde si môžete niečo dať. Potom je tu TNT vagón. Potom je tu nejaká truhla s pastou. Tam máte také červené, je vidieť, keď ho zavrete. Nový item násypník. Potom je tu záťažová doska kremeňová. Potom je tu záťažová doska zlata. Slnečný senzor. A nejaký repeater. To som ešte nezistil, čo robí. Ale teraz vám idem predstaviť, že takú ukážku s tým TNT vagónom. No, čo môžete aj potrebuť, takto si to urobíte, ľahký obvod, úplne ľahký. Keď chcete potrebuť kamoša, no tak ho sem iba pornete, môžete dať bedrock a nemôžete mu dať OP, aby sa nikdy nemohol dať. Poviete, že stlačte gombík, to sa vysunie, strčí ten TNT vagón, to sa zapáli a iba. Vidíte, takto to je troch. No a ukážem vám to kraftenie. Krameň sa kraftí takto. Tak nič, takto. Dáte iba takto, to si môžete dávať, to je proste jak glowstone. Iba takto to dáte a máte kremeň bloky. Úplne jedno. Zase takú máte 32 jak glowstone. Potom z tohoto nedrlová tehla, to neviem, to som ešte nezistil, čo sa s ňou robí. Potom TNT vagón a násypníkový vagón sa robí takto. Bobne shift. Tak, tuto. A násypníkový takto. Viac kraftenia si pozrite na fórum. Ešte redstone block som zabudol. Tuším... Takto? Ne, takto. Aj ten je celkom pekný. Konečne sa redstone dá využiť aj inak. A samozrejme, že s týmto môžete, tuším, napájať redstone. Tak ne, no. Nič. To som asi pokašol trošku, nevadí. Tak a ostatné veci som nedošiel, na čo sú. Potom tu je tá truhlica, potom ešte... A to je asi všetko, je to dosť. Tu aj nejaké bugy, no tak ale no nevadí, to opravia dúfam. V ďalšom snapshote. A to je asi všetko, lajkujte, odberajte, ak sa vám to páčilo, pridám, ak bude 100 lajkov, tak pridám aj kraftenie, jak sa to kraftí. Odberajte, dúfam, že sa vám video páčilo. Učí sa s vami Pipeza, nejde mi F5, tak vám ukážem takto. Učí sa s vami Pipez za 51. Tak čaute.